Priatelia, po vzore Roberta Fica, ktorý nedávno otváral jeden tunel, nekonečnú stavbu na kolieskových korčuliach, som sa rozhodol aj ja takýmto spôsobom prísť sa pozrieť sem pri Bierovce na nové, dnes otvorené dva bierovské mosty pod Váhom a pod kanálom. A som neskutočne rád, že konečne tento úsek je v prevádzke otvorený a odľahčí obyvateľov nielen Trenčína, ale aj celého okresu a kraja, všetkých, ktorí tranzitujú toto miesto. Čo sa týka mostu ako takého a tejto stavby, som rád, že je dokončená. Jedno oko sa smeje, ale druhé zároveň plače a musím povedať prečo. Tento most, priatelia, teda táto stavba, táto oprava cesty mala pôvodne stáť 12 miliónov eur. Bola vysúťažená v roku 2022, alebo ešte predtým, ale stavba sa začala v 2022. Následne sa zistilo, že obidva mosty sú v havarijnom stave a museli sa zbúrať a postaviť na novo. To všetko je OK, len je trošku problematické, vidím to, že sa nevypísala nová súťaž na zhotoviteľa a robilo sa to formou dodatkov, čiže efektivitu, či to bola dobrá hodnota za peniaze, nevieme povedať, že áno alebo nie, to je jedna vec. No a druhá vec je čas. Vyše 4 rokov to trvalo celé toto 7,5 kilometrový úsek plus dva malé mostíky a terorizovanie obyvateľov kraja trvalo vyše 4 roky. Priatelia, to je čas, za ktorý v Číne postavia jedno mesto. Takže dajme si sami otázku. A ešte na záver chcem povedať jednu vec. Začalo sa na tom prizývať veľa politikov. Ak vám nejaký politik povie, že vám postavil cestu alebo most, tak ho pošlite do psej matere. Žiaden politik vám nepostavil cestu, postavili to robotníci, naprojektoval to projektant, statik a tak ďalej. Ten politik je iba zodpovedný, aby sa tá stavba čo najefektívnejšie postavila, to znamená čo najlacnejšie a čo najrýchlejšie. A v tomto prípade som si istý, že to nie je ten prípad. Pozdravujem vás, majte pekný deň, čaute.